Takže čaute, vítajte pri ďalšej časti harmonizácie. Dnes, ako ste mohli už počuť do začiatku, ukážeme si akordy na známu ľudovú pesničku z Podpoľania Tadeto, tadeto. Určite sa máte na čo tešiť. Ukážeme si harmonie pre začiatočníkov, mierne pokročilých až po pokročilých a rôzne finty, tipy, triky, čo ako kde použiť a prečo a nejaké také základné šablóny, ktoré sa vyskytujú hlavne v týchto podpolianských pesničkách. Takže určite sa máte na čo tešiť. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite hodiť like, komentár, odber. Veľmi ma to poteší, je to pre mňa spätná väzba a pomôže to videu sa šíriť ďalej medzi ostatných muzikantov. A náhodou, pre tých, čo ma nepoznáte, volám sa Jozef, som autor G-Motion Studia, aplikácie pre muzikantov, kde nájdete veľa skvelých aj pre začiatočníkov, aj pre mierne pokročilých, aj pre pokročilých harmónií na ľudové pesničky, variácie a taktiež rôzne užitočné nástroje, napríklad na spomalenie audio nahrávky, aby ste si mohli rozanalizovať tú danú harmóniu alebo variáciu aj sami, alebo taktiež na tréning sluchu, aby ste sa naučili identifikovať jednotlivé tóny, potom tóniny počas hrania a aj jednotlivé akordy, aby sa to už tak same lepilo na seba. Po prípade tam nájdete aj kurzy rôzne, kde sa venujeme dopodrobná základom nejakej hudobnej teórie, či už sú to intervaly, harmónie alebo variácie. Takže určite nezabudnite pozrieť aj stránku www.gmotion.studio a link na veškeré materiály z tohto videa je pripnutý dole pod videom, takže kliknite naň. A teda poďme sa už pustiť do samotnej pesničky Tadeto, tadeto a začneme začiatočníckou harmóniou. Znova si pesničku ako tradične, teda otvoríme v G-Motion Studio, tu si zapnem tento, som si zapol teraz akože súčku, aby mi to zvýraznilo len prvú časť pesničky. Pesničku si znova kvázi rozrežeme na úvod a refrén. Úvodná časť je teda, ako môžete vidieť v notách. A ideme si na ňu aplikovať základnú harmóniu, teda, ktorá bude pozostávať z akordov D-dur. Tu si môžeme takto kliknúť, vidíme D-dur krásne, ako sa zahrá, po prípade na bráči, G-dur a A-dur. No a teda úvod bude D-dur, začneme. Prejdeme na G-dur, následne na A-dur a späť na D-dur. A toto je úplne primitívna, jednoduchá harmónia, kde používame tóniku, subdominantu, dominantu, teda D-dur, G-dur, A-dur. A takto sme jednoducho zharmonizovali úvod pesničky, teda tá melódia na začiatku je v podstate rozložený D-dur, tak preto je tam aj D-dur, tam pasuje. Potom sa posunieme na G-dur, na G-tón, tak skúsime dať ten G-dur. A mohli by sme aj takto. Iba G-dur držať a späť na D, ale s tým Ačkom je to krajšie a potom si to aj ukážeme v pokročilej verzii. Lebo Ačko tam obsahuje aj Ečko, aj Gčko, tóny ako kvázi A-dur 7 a na D-dur sa pohneme. Takže toto by bol úvod piesne a potom následne refrén. Máme tiež, začneme D-durom. Pôjdeme na E-moll a A-dur a D-dur. Poďme si to zahrať celé kompletné, že ako to bude znieť s touto jednoduchou harmóniou. Myslím si, že nič ťažké, sú tu len akordy D-dur, G-dur, E-moll, A-dur a končíme D-čkom, keďže sme v D-dure. Takže toto by bolo na úvod pre začiatočnícku harmóniu, teda tónika, subdominanta, dominanta a druhý stupeň D-durovej stupnice, čiže to je E-mollový akord.
Čiže tieto sa tu nachádzajú a teraz si ukážeme harmóniu pre mierne pokročilých, kde postupne aplikujeme sept akordy. Pre tých, ktorí nie ste oboznámení so sept akordami, tak odporúčam si pozrieť video na tomto YouTube kanále, kde sa venujem čisto septakordom a všeobecne akordom, alebo aj rôzne iné videá o harmonizácii, kde ukazujem, že tie septakordy majú takú náraciu funkciu nás vnoriť do stupnice pod ním, keďže máme zoradené stupnice podľa krížikov a Bčok, tak napríklad do D-duru nás nárá o stupnicu vyššie, to je A-dur, čiže A-dur 7 ide do D-duru, D-dur 7 do G-duru, po prípade E-dur 7 do A-duru, po prípade H-dur 7 do E-movu a tak toto funguje. Takže pozrite si videá, ak chcete bližšie. No a teda poďme aplikovať tieto sept akordy, teda aby sme menili približne každú dobu iný akord, nech je to také pestrejšie a teda použijeme iba sept akordy, teda A-dur 7, ktorý striedame s D-durom, lebo ten A7 je taký ten nárací akord do toho D-duru, potom D-dur 7 do G-duru, a následne znova A-dur 7 do D-duru. Takže poďme si to zahrať, ako to bude znieť teraz, keď aplikujeme tieto septakordy. Počujete ten rozdiel napríklad, hej, najprv sme hrali. A teraz dáme tie septakordy. Takže je tam, že striedame tie akordy a vnárajú nás, teda a není to v podstate o nič zložitejšie ako to predtým, len sme tam pridali tie septakordy. Tiež ak neviete, tak si tu môžete potom kliknúť akordík a vidíte tam výraznené klávesy, po prípade obrad na viole trojhmot, aký zahrať. No a ďalej teda, čo tu už máme, ako som spomínal, že si ukážeme aj rôzne podpolianské také postupy, tak taký najznámejší, ktorý tu máme, ktorý sa vyskytuje hlavne na všetkých aj tých starších CD-čkách, ako je Detelinka alebo Hrončekovci, tak je D-dur, D7, H-dur, H7 a skončíme na E-moll, lebo základ sme hrali predtým D-dur. 4 krát a išli sme na E-moll. No a teraz sme si hovorili, že ten H-dur 7 by nás vedel dať do E-moll, takže by teoreticky mohlo byť. No a toto je postup, kedy máme takúto líniu, že je tam ten D-dur, cez H7 ideme do E-moll, tak môžeme aplikovať tento postup, ktorý sme si ukázali aj v predošlých videách, myslím aj úplne v tom prvom učiva konope, že pôjdeme D-dur, D7, zase C, H, H-dur 7 a na E-moll. Takže poďme si zahrať, ako to bude znieť. Počujeme ten rozdiel. Zahráme si najprv čistý D-dur, ako sme hrali, ten E-moll, potom si dáme D-dur cez H7 na E-moll a potom tento postup. Každý si môže vybrať, čo sa mu páči, alebo ešte taký tvrdší postup je, keďže tu máme ten D-dur, ideme D-dur 7, v base je C a potom idem na H, tak sa ešte zvykne hrávať na niektorých starších CD-čkách sa vyskytuje, že C-dur, namiesto toho D-dur 7. D-dur 7. Dáme C-dur. A ten záver je znova, iba sme dali E7, ktorý zaobalíme znova do toho A-duru, A7, A7 do D-duru. Čiže tu je zaujímavý len ten začiatok refrénu, kde sa používa teda známy postup, ktorý sa vyskytuje vo veľa ľudovkách. Tu na podporení sa hráva či už Dubajoch alebo Čardášok, je to teda D-dur, D7, H, H7 a na E-moll, po prípade E-dur, záleží od pesničky, skončíme, alebo teda podobne to sa tam dáva D-dur, C-dur namiesto D-dur 7, ale to je také tvrdšie, alebo neviem, také viacej zvýraznené, hej, cez ten D-dur 7 mi to príde také mäkšie. Lebo
sa tam až nezmení toľko tónov, keďže dáme D-dur 7. Čiže jeden tón v podstate znížime o celý, kdežto pri C-dure, tak znížime všetko. Že klesáme po tých celých tónoch aj celým akordom. Takže toto by bola nejaká harmónia pre už mierne pokročilých. Takže dúfam, že to je jasné. No a teda tu poďme pre ďalších pokročilých. Tu máte variáciu, kto by ste chceli nacvičiť, to teraz preskočíme. A tu máme už harmóniu rozpísanú, že aj druhý refrén. Ukážeme si, poďme najprv na úvod. Úvodnú časť, to je táto. A teda začiatok nám ostal. A namiesto toho G, G, A, A7D, tu máme teraz G-dur, G+, E-moll, F mešaný a D-dur. Znova je to postup, ktorý sme si už ukazovali len v iných, napríklad v Mámi a hruške sme si ukazovali, tam išiel F, F+, D-moll a D zmenšený. Tak toto je v podstate to isté, len od Gčka. No a tak si to poďme skúsiť zahrať, ako to bude znieť. No a pre tých pozorných, čo majú bystré uši, tak môžu počuť tam tú takú... To ešte sedí. Toto sedí. A potom ide melódii G a tu je zmenšený F, ktorý neobsahuje to G. A s tým G, keby sme ho zahrali ako 5 map, tak to tam kúsok kričí. Takže toto väčšinou hrávam, alebo sa hráva, keď sa tam zahrá taký kvázi druhý hlas, alebo tak zacifruje sa tá melódia nasledovným spôsobom. Že taký druhý hlas, alebo že sa tak zmení tá melódia, takto sa ozdobí jemnou zmenou, že pôjde tak dohora, tak vtedy sa tam krásne hodí tento postup, že to tak zvýrazní. Čiže počul som to muzikantov hrávať aj v tomto štýle, tak preto sa tam dá aplikovať tento krásny postup, ktorý tak zvýrazní, si myslím, ešte viac ten tón. Takže poďme si zahrať, ako to bude teda znieť. Zahrajme si originál a potom s týmto zvýšeným tónom na háčko a s týmto postupom. A toto. Takže toto by bol úvod, teda je tam zmena aj v harmonii, aj melódiu sme modifikovali, aby nám tam napasoval sa ten daný postup. No a ďalej tu poďme na refrén. Tu sme refrén nahradili znova iným zaužívaným postupom, predtým sme tam hrali ten D-dur, D7, H7 alebo D-dur, C-dur, H-dur. No a teraz tu máme D-dur, Fis-dur 7, H-moll, H7, E-moll. No a toto sú také dva základné postupy, buď ten D, D7, H-dur alebo H-moll, H7 sa dostaneme na E-moll, alebo cez tento Fis-dur, teda D-dur, Fis-dur, H-moll, H7, čiže vidíme, že je tam rozdiel v podstate len v tom druhom akorde, čiže buď či ideme D-dur 7, po prípade C-dur, v base C stále, alebo cez Fis-dur 7 alebo B zmenšený. A teda krásne si to ukážeme na basovej linke, keďže tá basa ide na to háčko takto, tak vtedy používame D-dur 7 alebo C-dur a H-dur, alebo na H-moll skončíme. A táto cez ten Fis-dur 7 alebo B zmenšený tam môžeme dať, je takto. Že na to háčko sa dostaneme poltónom zo spodku, nie poltónom z vrchu. Lebo takto sme išli CH a takto pôjdeme BH. Alebo. Čiže môžeme to takto striedať, takže toto sú také dva najčastejšie na podporaní hlavne používané postupy, ktoré sa vyskytujú, že D-dur, C, H alebo D, Fis, H. Takže poďme si zahrať, ako to bude znieť a ten zvyšok tam v podstate až na posledný akord zostáva. Čiže ten rozdiel, zahrajme si to D-dur 7 a H-dur a zahráme si to cez Fis-dur 7. A teraz toto.
toto by bola už pre pokročilých, teda dáme ten Fis-dur 7 a tak ideme na H-moll, po prípade B zmenšený, alebo teda B zmenšený, takže a tak sa dostaneme na ten H-moll. Takže toto sú tie možnosti, ktoré môžete vyskúšať. No a ďalej, čo tu máme, je teda, že ten druhú opakovačku refrénu, tak tam použijeme znova iný postup, že dáme, ktorý tiež v podstate, že to je šablóna, že keď vidíme ten postup D, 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 E-moll, tak môžeme aplikovať D, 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 H7 E-moll, alebo môžeme aplikovať D, D7 H-moll, H7 E-moll, alebo D-dur, C-dur, H-moll, H7 E-moll, alebo D-dur, Fis-dur 7 H-moll, H7 E-moll, alebo tento A-moll 6, A-moll 6, H-moll, H-moll 7, alebo A-moll 6, A-moll 6, H-dur, H-dur 7 E-moll. No čiže toto je, že keď vidíte, tak si tam môžete urobiť takú substitúciu, tabuľku sa vám nahodí v hlave a že týchto 5 postupov tam teraz môžem rôzne zameniť a v podstate by to malo spravidla viac menej sedieť minimálne pri týchto ľudovkách. Takže tu čo použijeme, že pesničku skončíme Fis-mollom a v base Cis. To je v podstate len chromatika. A potom A-moll 6 base C, aby nás to naviedlo do C po poltone. A pokračujeme. A to už poznáme. Čiže ešte raz. Si to teraz pre opakovanie celé, ako to bude znieť. Takže toto by sme už mali aj harmóniu pre pokročilých, ukázali sme si teda tie postupy. Takže toto je tu také zaujímavé, čo sa dá odniesť a aplikovať hlavne vo veľa ostatných ľudovkách, takže odporúčam sa s tým vyskúšať si to pohrať, nájsť tieto pasáže v iných pesničkách, kde sa to vyskytuje, poprípade aj v iných tóninách, pretransponovať si to a vyskúšať aplikovať tieto rôzne postupy, čo sme si teraz ukázali. A teda ešte si tu dajme túto kategóriu virtuós, že čo máme tu. Takže poďme si ukázať ešte inú harmóniu na to tadeto. A to je nasledovná, teda nezačíname D-durom, v podstate začíname D-dur 6, alebo inak napísané H-moll 7, base Fis, F zmenšený, E-moll 7, A7 5 minus alterovaný, D-dur, D-dur 7, potom ideme G-dur a ideme A-dur a G-moll 6. V base môžeme dať buď B alebo E alebo ešte C. A to už bude také viacej jazzové a potom D-dur a znova ten Fis-moll a ten refrén už viac menej poznáme, tam je ten A-moll 6. A dáme starý postup, ktorý poznáme z predchádzajúcich videí. A-dur, B-dur, H-moll, A7, D. Ten taký, čo nás stupňuje dohora. No a teda ten začiatok, tam ten D-dur, A7, D-dur, A7 sme vymenili takýmto postupom chromatickým do dola. Že tak začíname, čiže poďme si to skúsiť zahrať, ako to bude znieť. Skúsim hrať iba harmonický sprievod, takže si skúste do toho hmkať melódiu, aby to bolo jasné minimálne pri tom začiatku. Takže raz, dva, tri. Takže
takto nejako by to znelo a ešte na tom závere, kde máme A, B, zmenšený H-mol, A7 D-dur, tak môžeme ešte použiť náš tiež známy postup, ktorý sme si ukazovali v predošlých videách, kde by sme vyšli A-dur, E-dur 7, E-mol 7, A-dur 7, D-dur. Čiže môžeme ísť. Alebo. Čiže každému, čo sa páči, a teda ten začiatok, niekomu sa to môže páčiť. Myslím si, že raz, keď sa to zahraní, sa tomu neublíži, že je to taká zmena. A ten G-mol 6 sa tam hráva teraz, alebo sa tam... Keď je tá pôvodná melódia, sa tam väčšinou teraz taký trend je, že sa tam najčastejšie hráva namiesto toho A-dur 7. Tam hrávajú ten G-mol 6 base B, po prípade Ečko, by to znelo možno krajšie dačo, alebo teda ešte keď chceme to inak urobiť výraznejšie, tak dáme to C. No a to by bola teda hotová harmónia od začiatočníka, mierne pokročilo až po nejakú takú virtuóznu harmóniu, kde sa dá vyšantiť a ukázali sme si nejaké nové postupy, takže poďme si ešte na záver prehrať všetky harmónie pre opakovanie a ak sa vám video páčilo, tak určite nezabudnite dať like, komentár, odber, zdieľajte, navštívte stránku, link pod videom a myslím si, že to bude všetko do ďalšieho videa a s tým sa s vami učím, takže poďme si to všetko prehrať za sebou.